Kulty aj druhý pokus, pozrieme sa na tú základňu, ako bude dnes rýchle pozapájana. Máme tam pošviknutie ľavého prúdara, ale myslím si, že to sa dá všetko ešte dohnať, už nám ide voda do mašiny. Neviem, čo sa stalo, ale časná stále beží. Hlavnú stranu nemáme dopreknutú. Až teraz. Trošku možno ľavého prúdara zmiatlo to, že nám nesvietila tá signalizácia. Je mi to veľmi ľúto, 38-12, na ľavo vysvetí 1960 na